29. októbra si po prvýkrát budeme v jednom termíne voliť aj Županov, aj primátorov našich miest a obcí. Čo všetko to môže znamenať, aké spolupráce sa črtajú v rámci regiónov, no a dokedy sa prípadne dozvieme, akí kandidáti majú záujem o naše hlasy a našu priazeň o tom všetkom sa v 24 podcaste budeme rozprávať so šéfom prieskumnej agentúry ako Václavom Šíchom. Ja som Lucia Stráňavová. Prajem vám príjemné pozeranie aj počúvanie. Pán Ších, pekný deň. Pekný deň, ďakujem za pozvanie. Poprvýkrát teda naozaj budú tieto voľby spojené. Hovorí sa nielen o úspore financií, ale teda všetci dúfajú, že to zrejme aj zvýši účast komunálu a BUC volieb. A vy to vidíte takto optimisticky tiež? No bude to na dušičky. Ja si myslím, že všetci budú mať malú dušičku, aby ma aspoň tých predpovedí vyšla. A myslím, že o financiách sa už oficiálne hovorilo, že sa takmer neúsporia, neusporia keďže budú parálne volebné komisie a tie náklady budú prakticky rovnaké. Čo sa týka účastí, ja by som to hrozne chcel tým, že my sme výskumníci, my strašne chceme, aby boli vysoké účasti vo voľbách, lebo vtedy sa to dobre meria. A vieme, že voľby do vyšších územných celkov trpeli, myslím, že druhou najhoršou účasťou po voľbách do Európarlamentu. Pred 5 rokmi, v tom roku 2017, bol zaujímavý skok. Tam z Jedno volebné obdobie predtým bola účasť úplne tristná, iba 20%, ak si správne Môžeme, pamätám. Si veľmi... Pred 5 rokmi to skočilo na 30%, čo je vlastne o polovicu viac. Je to síce 10% bodov, ale je to o polovicu viac, ale aj tých 30 je strašne málo. Vieme, že klasické tie komunálky, ako to voláme, kde volíme primátorov, starostu a vlastne mestské a miestne zastupiteľstva, tak tam tá účasť je veľmi podobná veľkým voľbám. Ale tá vúcka, veľa ľudí doteraz, my robíme desiatky výskumov po Slovensku, stále ešte ľuďom nie je úplne jasné rozdielne kompetencií, ako vlastne ich život ovplyvňuje vyššiu zemi celok, za čo je zodpovedný, v čom ho môže zlepšiť a kde môže spraviť priek. A preto sa do tých volieb až tak veľmi nechodí. A ja mám obavu, že tá účasť nebude taká vysoká ani teraz. Trúfli by ste si možno na základe tých čísel za ostatné voľby? trúfnúť, že čo by to mohlo urobiť v priemere, ak sa naozaj takto spojili tieto dva termíny? Ja si myslím, že bude veľký úspech, ak voľby do vyšších územných celkov budú minimálne tých 30%, čo minule. Tam je totiž to problém, že v hlavách našetkých všetkých voličov je tak trochu chaos. Košičania a Bratislavčania ja to už poznajú, že sme mali vlastne pri komunálkach dvojo naraz. Volili sme si aj primátorov, volili sme si aj starostov a dve zastupiteľstva. Takže mali sme vlastne 4 kandidátne listiny. Teraz v Košiciach v Bratislave bude 6 kandidátnych listín. Inde na Slovensku budú 4. Všade to budú zažívať prvýkrát. Tá snaha, aby tí ľudia nemali ešte taký chaos, myslím, že si to budú snažiť riešiť tak, už sa ohlasilo, že budú farebne oddelené Áno. lístky. lístky. Takže budú aká taká šanca, že trafia vlastne správne lístky do správnych urien, uh, uvidíme v Bratislave, kde budú stále len dve farby pri mm -hmm. troch, troch voľbách. A to tak trochu dáva šancu aj väčšiemu počtu chýb. Pri každých voľbách sa stávajú chyby, je to keď si pozrie ktokoľvek na stránke voľby SR, čo je vlastne výstup časického úradu, tak jeden z údajov je koľko bolo vhodených, koľko z nich bolo platných. A vždy nejakých pár tisíc v celor slovenských voľbách je neplatných. Tu je riziko, že ich bude oveľa viac, lebo stačí sa pomýliť pri tej úrne a ja som ústavný právnik, ale myslím, že ako keby už to nejde prehodiť späť ani mm -hmm. pri spracovaní, takže je tam riziko chaosu. A druhá vec je... Veľa kandidátov, veľa strán si odkladalo ako keby na poslednú chvíľu oznámenie, že idú do volieb. Teraz to vidíme tieto posledné dny, vlastne, keď je deadline, lebo teraz je to myslím, že dva mesiace pred voľbami. Tak, teraz vidíme smršť ohlásení, čo jednotlivé strany, jednotliví kandidáti ako keby na poslednú chvíľu hlásia, že idú do volieb. A otázka bude, či je dosť času na to aby o sebe dali vedieť voličom, lebo ak tí voliči nebudú vedieť, že je nejaká dobrá ponuka, dobrý výber, tak aký potom majú dôvody zvoliť? Oni budú takzvané voliť nohami, že nepôjdu. Mm -hmm. Môže sa stať, na niektorých výskumoch tam hovorili, že už tu vieme zhruba, kto v meste bude kandidovať, ale ten vyšší územný celok, to sa ešte úplne dobre nevie, takže časť tých ľudí pôjde voliť napríklad len do jedných volieb, napriek tomu, že budú spojené. Je tam ako keby mnoho rizík, ja stále nevidím nejakú informačnú kampaň. Chápem, že štát má teraz asi iné, občas až humornejšie problémy, ktoré rieši humorno smutnejšie, ale ja by som čakal, že ako keby bude snaha pripraviť obyvateľov na to a vysvetliť im, že tie voľby sú spojené, že tam bude dve v Košiciach, tri, tri vlastne pozície plus zastupiteľstva, možno by som viac komunikoval práve ten spôsob tej voľby, či to bude jedna miestnosť, dve miestnosti a s tým asi súvisie aj fakt. Ja si teraz neviem predstaviť, ako, ako keby tí miestne organizátory volieb, tie obce a tie mesta, ako sa im podarí zriadiť volebné komisie. Mm -hmm. Vieme, že už pri klasických voľbách to býva veľký problém. Napriek tomu, že je za to nejakých pár desiatok eur, ľudia tam nechcú chodiť. Málo, je to teda stále Keď teraz máme spojené voľby a bude viac volebných komisí, dá sa predpokladať, že ako keby tá ťažoba, lebo normálne majú právo do tých komisí ako keby delegovať jednotliví kandidáti alebo strany, mm -hmm. ktoré niekoho dávajú. Ale ak nebudú mať dosť ľudí a zdá sa, že teraz strany majú niekedy málo ľudí už aj na kandidátov, nie je to Až ešte na vlhobné komisie, pánok. tak to bude ako keby to bremeno bude na pleciach miestnych e, zastupiteľov, teda miest a obcí a oni budú musieť najímať brigádnikov, čo tiež možno bude ťažké, takže... Ako keby, to, čo som sklamaný, je, že náš štát na to nejako nepripravuje z tej organizačno-formálnej stránky. My máme oddelenie alebo úsek volieba, referent, ktoré aj my sme s ním občas v kontakte, ktoré funguje dokonale, ale ono nedokáže suplovať tú ostatnú činnosť. Oni ako keby pozerajú na to, aby to formálne fungovalo, aby fungovala legislativa, aby ten proces, teraz sa odozdávali posledné prihlášky, Častých tých ľudí sú kandidáti strán, tam sa on formálne pozerá pozerá, či kontra. to splňa tie náležitosti. Čas ľudí, ktorí idú ako nezávislí, dávajú podpisy. A to, napríklad, to je vec, prečo budeme teraz niekoľko dní čakať vo veľa aby mestách a obciach, aby to bolo za, Či ich je dosť, sú napríklad niekde sa to kontroluje formálnejšie, mm -hmm. či to má náležitosti. Viem, že v niektorých mestských častiach, napríklad v Bratislavských, sa ide podľa regopu, podľa registra obyvateľov a zistuje sa aj, či sú tie duše naozaj existujúce. Takže mm -hmm. to, to chvíľku trvá a toto všetko by asi potrebovalo nejakú, nejakú väčšiu podporu. Inak nám hrozí, že ľudia tak trochu tie voľby odignorujú hlavne keď bude v ich meste alebo v obci slabšia ponuka, alebo budú mať pocit, že majú, nemajú šancu niečo zmeniť, že je tam niečo dominantné. Predsa len sú dušičky a stačí jeden deň voľná a nemusíte za ani na hroby, ale máte 4 dní dovolenky. Čiže že si to tak spoja, že kašlem na voľby, idem len na hroby. Áno, je to o atraktivite. Možno by sa malo, my tu už vidíme, začali voľobné kampane, máme vš všade sa opravujú cesty, detské hryzka sa oznamujú. Takzvaný tak volebný asfalt. Áno, to je hryskal. taký slovenský vtip, že komunálne voľby by mali byť každý rok a mali by sme to všetko tip-top. Ale e, mne sa zdá, že málo sa vy... Lebo jedné slúbiť nejaké alebo nejakú cestu na ten volebný asfalt. Ale málo sa vysvetľuje, ako dôležitý je komunál pre naše životy, lebo ten komunál sa hovorí, že nám zasahuje do života zhruba 10 násobne viac ako veľká politika a zmeny, ktorá prináša, Parlamenta. a kým toto ľudia nezistia, tak nebudú vo voľkom chodiť. Kým nezistia, že Vucka má na starosti významnú časť napríklad zdravotnej starostlivosti, už len minimálne v tom, že aj keď nemá nemocnice, tak manažuje licencie na to, kde je, aký doktor a kde nie je. Ambulance. Častokrát počujem, ako ľudia plačú, že majú ďaleko k doktorovi. Ono to tak trochu je aj na pleciach vyšších územných celkov. Málo kto vie o tom o kompetencii vyššieho územného celka napríklad stredného školstva týmto všetkým by sa mali možno viac chváliť a ľudia by chodili viac voliť. Myslíte si ale, že tam nezohráva rolu teda v rámci tých regiónov naozaj je to, že pri tej veľkej politike tých ľudí vidíte v televízii a tak ďalej a zase v tých regiónoch sa v podstate všetci tak nejak navzájom poznajú, čiže aj tí, tí, kandidáti väčšinou nie sú ľudia, čo prišli. Bolo už pár prípadov, že z iného mesta Aha. a stali sa primátormi v iných mestách, to sme videli, ale v zásade sú to väčšinou ľudia, ktorých všetci poznajú, či je to nejaké menšie mestečko alebo podobne. Presne tak, a čím menšie, tým je to aktívnejšie, ale toto je stále tých klasických komunálnych voľbách. Mm -hmm. Už potom, ja by som povedal, že väčšie okresné, niektoré krajské mesta, tam môže to trošku viac politické a vo vúckách úplne. Pretože zoberte si, že tie vúcky tvoria celky, ktoré možno z nejakého dôvodu sú vytvorené, ale tá homogenita tam nebýva vždy úplná. Ne. Predstavte si, že aký majú asi pocit Liptovskom mikuláši že ako ďaleko je centrum vyššieho celku v Žiline. Mm -hmm. Už je tu riedze za kopcom a možno majú pocit, že sú tak trochu súčasťou niečoho iného. A potom tí ľudia samozrejme aj zvažujú, že na čo, však to je tam ďaleko. Uh, OK, Bratislava je možno výnimka, lebo tu tvorí mesto väčšinu vyššieho záznamného celka, mm -hmm. ale všetky ostatné kraje, uh, je to stále skôr taká mestská záležitosť. A stále Stále, my sme dokonca pri výskumoch niektorí hovorili, že to je vlastne krajský národný výbor. Ešte tak, keby staršia generácia to mm -hmm. tak volá. Na to zafixované. Preto? Presne tak. Ale do toho sa predsa nikdy nevolilo. Takže oni asi ani nevidia dôvod, aby tam išli voliť. A vôbec, naozaj, vyššie celky, už len to, že sa používa niekoľko výrazov, používa sa predseda vyššie celku, predseda samozprávneho kraja a žopan už len toto ako keby v hlavách ľudí robí trochu chaos a možno keby sme teraz vyšli do ulic a spravili si anketu, tak časť tých ľudí si bude myslieť, že to sú rôzne pozície. Čiže naozaj tá osveta ako keby napriek tomu, že to nie, nie je vzdialeká v záležitosť 4 rokov, čo máme tu toto zavedené, tento systém, Presne tak proste tak. stále to nie je zžité. Hej, v tých... Myslím, že nie. My sme raz robili aj takú vec, že sme skúmali Dali sme, pýtali sme sa ľudí, napísali sme na jednu stranu materské školy, základné školy, stredné školy, vysoké školy a na druhú stranu ľudia písali vlastne, kto je či už zriadovateľ alebo zodpovedný ako keby nadradený orgán. 9 z 10 ľudí to nedalo na 100% presne. Mm. A to nie je problém tých ľudí. To je problém ako keby štátu, kraja, mesta, že málo edukujú, mm -hmm. ako to funguje. Čo sa týka komunáloga vyšších územných celkov, tam to vždy prináša také Zaujímavé spojenectva, zaujímavé spolupráce a niekedy sa tak ako keby testujú politické strany aj pred tými veľkými voľbami, ktoré majú prísť o dva no. roky, teda ak nebudú predčasné. A tieto voľby už ukázali napríklad smer rodina, so smerom majú kandidáta a rôzne iné také zvláštne spolupráce, prípadne koalícia vôbec nespolupracuje v niektorých regiónoch. Čiže ako by ste to definovali zatiaľ, to, čo už sme videli, že je na svete tie spojenectva? sú tam nejaké pre vás naozaj netradičné prekvapenia? Mm. Takto, najprv by som určite dal preč malé mesta. V malých mestách je tá situácia úplne iná a tamto väčšinou bývajú svadby z rozumu, ktoré sú ako keby relatívne naprieč názoru napríklad stranických central. E, zažil som dávno, dávno taký argument, keď boli v jednom, to nebolo neokresné mesto, koalícia takých na tú dobu, boli 90 roky na tú dobu takých veľmi nezvyčajných strán skombinovaných. A oni mi povedali, že robil sa tam výskum a my sme spolužiaci zo strednej školy. To znamená, v tých malých, malých mestách by som ako keby nehádal, že či to je nejaké testovanie alebo nie. Ale už vo väčších mestách a vo vyšších územných celkoch, tam je niekoľko javov. Prvý je, že snažia sa byť nejaké, ak by som to nazval, že tradičné koalície. Tak, ako videli sme to pred 5 rokmi, Vtedy bola vlastne koalícia Olano-Sás, Smerodina, myslím, že KDH občasnými. A na druhú stranu tam bol Smer, Slovenská národná strana, Most. Ako keby bola snaha. Nie všade, ale bola. Mlovnosť. To aj teraz výrazný. ako keby vyzeralo, že čiastočne sú aj nazvime to vládne koalície a opozičné. Lenže do toho nám ide potom niekoľko ďalších faktorov. Ten prvý je určite to, že máme rozklo vo vládnej koalícii, ktorý sa niekde prenáša aj ako keby do komunálu. A vidíme, že proti sebe stoja kandidáti, napríklad, neviem, Olano a Sás alebo je tam aj a za ľudí. Takže to, tá jednotnosť je ako keby slabšia. Na druhú stranu vidíme, že ani tá opozícia častokrát nie je jednotná a dáva si napríklad Banská Bystrica a Vucka. Myslím, že hlas tam podporil pána Luntera Mladšieho smertama má vlastného kandidáta. To znamená aj dve inak spolupracujúce strany v parlamente opozičné, majú častokrát ako keby vzájomných proti kandidátov, čo je ale signál aj ich súperia čo je úplne prirodzené. Mhm. Takže to testovanie a netestovanie, často je testovanie, často je robenie si naprieky a často je snaha vyriešiť možno vec, ktorú ja mám pocit, ona už bola aj pred 4-5 rokmi, ale keď sa teraz pozerám na veľa tých lokali, tak sa mi zdá, že kolegovia z Čech povedali, že nejsou lidi. Ako keby je strašne Dlho trvalo, kým tie strany si našli nejakých kandidátov, ak vôbec. A ktorí by boli ochotní vôbec do toho ísť. Áno, alebo ktorí boli vhodní, ako oni ochotných by našli mm -hmm. všetci. Ale, ale vhodných, aby mali aspoň nejakú poznateľnosť, alebo potom z poznateľnosti aj nejakú dôveryhodnosť, až potom sa rozhodujeme, či toho človeka volíme, tých je málo oni ako keby preosievajú tých, teraz by sme to nazvali influenceri, v minulosti sme to volali, že nejaký, neviem, opinion lídry mm -hmm. v tých regiónoch. Tých je menej, lebo ich ťahá ich čiastočne aj veľká politika preč. A niektoré tie spojenie z toho boli také, že keď ty máš dobrého, ktorý má šancu, tak my ťa podporíme. A potom je väčšia šanca, že sa môžeme chváliť, koľko máme víťazných, ktorých sme podporili. Čo je prirodzene, asi na celom svete, prispieva k tomu aj to, že Jedna zo štatistík po volebných komunáliách že ktorá strana má koľko kusov mm -hmm. a koľko, koľko kusov starostov, primátorov, koľko kusov poslancov. Takže sú to ďalšie, ako keby také politické svadby z rozumu. No a možno ešte taký jeden ja je od častých kandidátov odmieta nejakým spôsobom, chcú byť iba nezávislí. Tá averzia voči politike, vidíme, ako pada dôveryhodnosť vôbec mm -hmm. aj vlády, ale aj opozičných strán na Slovensku tak časť tých kandidátov chce byť ako keby strikne nezávislých, lebo sa boja, že majú obavu pravdepodobne, že na nich padne ten, ten zlý imič politiky. Keby som preskočil parlamentným prieskumom, teraz keby boli voľby pred dvoma týždňami, tak 30 mandátov mali strany, ktoré nie sú v parlamente. Mm -hmm. Petino. A to ako keby znamená, že za normálne nie som spokojný s vládnymi stranami, pozriem sa po opozícii. Ale teraz, ak asi nie úplne všetci sú spokojní ani s klasickou opozíciou, z toho ponukočia v parlamente a skáču do neparlamentnej opozície. Mm -hmm. To je už znak toho, že naozaj nevyhovujú ani tie dve prirodzené strany stola. A to je zrejme potvrdenie, lebo kvôli tomu pravdepodobne častých kandidátov chce byť neká a nechcú byť ani za svet, za svet politický kandidát. Ale ono sa to ukázalo presne aj pri tých minulých komunálkach, že výrazne vyskočili a vlastne získali funkcie mnohých z tých kandidátov, napríklad aj v Kušiciach. Vlastne vyhral pán Trnka. A pán Polaček, ktorí vlastne výrazne sa teda napríklad hrdili tiež tým, že sú nezávislí a boli aj mnohé iné ďalšie mestá. Mali podporu aj koalície, ale teda hrdili sa tým, že akože nie sú vyslovene stránikmi prípadne. Ono tak straníkov vo všeobecnosti oni ako keby vymierajú tie strany majú stále menej a menej členov. členov. Mhm. Vidíme, že dokonca majú zákonom prikázané, aby mali nejaký minimálny počet, aby tam vôbec nikto zostal. Ale ono aj to určite čo to znamená s podporou? Mm. My sa to občas pýtame pri výskumoch a aj toto je brané tak veľmi ako keby nejasne medzi ľuďmi na Slovensku. Čas ľudí si myslí, že s podporou znamená, že sú, tá strana sú ich kamaráti. Čas si myslí, že dostávajú peniaze na volebnú kampaň. Mm. Niektorí si ľudia si myslia, že keď je niekto s podporou nejakých strán, takže mu fyzicky chodia pomáhať, roznášať tie letáky. Lebo aj to je taký, taký ako keby výraz vo vzduchu, čo to znamená s podporou. Na volebnom listku to nemáte. Na volebnom listku máte Meno, prezvisko, tituly, vek, povolanie a označenie, či ste stranický kandidát mm. za nejaké strany alebo nezávislý. Tam to s podporou nie je. Mm. Dá sa to použiť na billboardoch, na sociálnych sieťach, ale ten efekt vo voľbách potom už nie je. Preto to hlavne funguje skôr pri kandidátoch na starostov a primátorov. Mm. Na poslancovanie nie, lebo tí nemajú toľko, toľko priestoru. No a potom aj keď máte... Keď niekoho podporujete, tak samozrejme, môžete sa s tým chváliť, ale už nie ste v tých oficiálnych štatistikách, že nie je to vaša strana za toho človeka, keby nemá čiarku na šatickom mm -hmm. úrade. Že to, ten systém je veľmi voľný, tak by som to povedal. Čo sa týka tých aktuálnych, do 38. teda môžu podávať kandidátne listiny či oznamiť oznámiť kandidatúru. V Bratislave sa nám ale naozaj veľmi odrazila napríklad aj tá vnútropolitická situácia, kedy aktuálny župan napríklad Juraj Droba nemá podporu napríklad Oľano. Za ľudí postavilo vlastného kandidáta, smer má vlastného kandidáta a dokonca na kraji kandiduje aj opozičný nominant z republiky. Ale čo sa týka primátora, tam ten záujem nie je taký veľký v porovnaní s košicami. V čom to vy vidíte? Tu dlhú dobu to vyzeralo, že ako keby súčasný primátor bude bojovať sám so sebou. Čo by inak znamenalo, že bude tristne nízka účasť, lebo mm. väčšinou, keď ako keby nie je volebný súboj, tak veľa ľudí nejde, Cipá, lebo že na čo? netreba. Hovorí sa, že napríklad v Bratislave je, alebo vyčítal som nejaký údej, že tu malo byť viac ako 160 tisíc tzv. prvogeneračných bratislavčanov. Tí, ktorí tu majú trvalý pobyt, takže tu môžu voliť, ale ich rodičia ešte žijú inde. Tam je napríklad šanca, že práve na dušičky alebo cez ten sviatok pôjdu niekde inde mm -hmm. a vo chvíli, ak by nebolo koho voliť, ako my to hovoríme, tak je to duplované. Teraz sa to trošku, keby behalo veľa mien, ale myslím si to ustalilo, myslím, že je tam pán Kusi, pán... Válo Kusi a pán Heredoš. Presne tak. A ešte sa hovorilo o nejakých menách, neviem, či z Olana. Pani Zuzana Dolinková bola ohlasená, ale to, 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 ale to nakoniec ti áno, ahli, áno. čiže to nebude, čiže na teraz to vyzerá, že ak sa nič nezmení, takže by mali byť traja. Presne tak. A e, to už potom sa bude dať hovoriť o nejakom súboji, ale naozaj, keď bol pocit, že, že nie je súboj, tak ľudia sa ani nezaujímali o to, kto by mohol byť. Tak by mm -hmm. bolo to také, že no čo, aj tak s tým nič nezmením. Na tom kraji Bratislava aj predtým bola ako keby výsledkom veľkých koalícií. Ak si spomenieme, tak práve to bola koalícia Olano a SAS. Sme rodina, ešte neviem, kto tam bol, ktorí vlastne, títo traja, ktorí v, boli dohodnutí, že SAS bude kandidovať kandidáta na vyšší územný celok, čo bol pán Droba, a Olano bude mať kandidáta z tej istej koalície na mesto, myslím, že pána Mrvu. Áno, tak boli to nejaké. Takže boli to ako keby veľké koalície. Teraz ale vidíme, že už nejakú dobu je iná veľká koalícia v Bratislave. A tá je vlastne Team Valo, SIS a Progresívne Slovensko, ktorí z výnimku niektorých m... málo mestských častí, viac menej všade majú nejakého svojho kandidáta. A preto pravdepodobne aj ostatné strany súčasnej vládnej koalície hľadali nejakú svoju alternatívu, lebo oni sa tam ako keby do tejto koalície už dostať nemohli. Nevošli. Nevošli, presne tak. Tak. Bude to mať nejaký výrazný vplyv na ten výsledok v konečnom dôsledku? Či to bude také prekvapenie oproti tomu minulému? Ja si myslím, že kiež by to dosiahlo, dotiahlo viac ľudí k volebným urnám, lebo to je najlepšie, čo sa v demokracii môže stať, aby čo najviac z nás využívalo svoje volebné právo, lebo keď tam nejdeme, potom sa hovorí, že nemali by sme mať právo hundrať mhm. na tých, ktorí sú tam zvolení. Uvidíme, ako tá ponuka bude vyzerať vo finále, napríklad v voľbách primátora. Ak si správne pamätám, tak v roku 2018 bolo kúsok na 40% účast v Bratislave. Mm -hmm. 4 roky predtým bolo 48%, teraz bolo 40%. A videli sme, že vlastne tí prví štyria kandidáti, čo boli, ak si správne pamätám, pán Valo, pán Mika, pán Kusia, pán Mrva, Áno. mali dokopy 95% hlasov a tí ďalší všetci ostatní kandidáti mali tých menej ako 5%. Uh, teraz máme, zdá sa, že ako keby dvoch respektíve troch kandidátov. Uvidíme, ako sa to medzi nich, medzi rozdiali. Nich rozdiali. Samozrejme, výhodu má vždy ten, čo obhajuje. Jednoznačno. oproti situácii z pred 4 rokov, skoro všetky billboardy sú preč, skoro všetky outdoorové plochy sú preč. Všade na Slovensku sú tie aktivity na ako keby znižovanie toho vizuálneho smogu. To je zároveň ale jeden z malých nástrojov, ktorý sa používa v komunálnych voľbách predpokladám, že to klasické letakovanie do schránok, hlavne tu v Bratislavu, už príliš nefunguje, väčšina domove zamknutých a končí to v tých takých tých jednotných vhozoch. Že zoberte si, kto chcete. Že zoberte si, kto chcete. E, sociálne siete pravdepodobne sa na ne všetci spoliehajú, že ako to na poslednú chvíľu cez ne všetko vybavia. Ale môj odhad je, že tam bude komunikovať tisíce ľudí naraz a vznikne tak trochu pretlak, lebo sa hovorí taký príklad, že keby ste v lete robili reklamu na vianočné ozdoby na stromček, tak si ho všetci všimnú, lebo ste asi jediná. Ale keď to robíte v decembri, tak je vás tam 10. Toto sa pravdepodobne stane, stane aj tým, čo budú používať sociálne siete na komunikáciu vlastne pred komunálom a pred ľudskarskými voľbami. Bude to proste zašumené. Hlavne aj v Košickách a v Bratislave. Kvôli tomu, že sem budú vlastne cieliť, aj keby sme mali len troch kandidátov na primátora, povedzme, troch, štyroch na vúcku a máme mestské časti, kde dokopy nám to vygeneruje možno 30, tak mm -hmm. máme len 40 štatutárov, ako keby, ktorí, mm -hmm. ktorí komunikujú v jednej lokalite V Košiciach to isté. No v Košiciach a... je to naozaj ale zaujímavé, lebo tam dokonca som si to... Dala som si záležať a tam ich je 2, 4, 6, skoro 8 kandidátov na kraj a na Primátora ich je tiež 1, 2, 3, 4, 5... Myslím, že tam v Košicách ešte aj dneska boli ohlásené nejaké nové mená. Toto, toto bolo ešte dovčera a zatiaľ ich máme raz, dva, tri, štyri, päť. Priatina ne... primátora. Na, na, pán vod, na, vodsku myslím, že... a na Vodsku ešte, myslím, že dneska oznamoval pán Sinaj, som čítal. Sinaj, ale toho som už rátal. Takže toho mám zarátaného, aj s ním to bolo 3, 6, 7, 8, 9. Je to veľký súboj uh, v jednej chvíli, ale ono to môže dopadnúť dvomi spôsobmi. Jeden je, že sa strašilo tých hlasov, ako to my voláme, že rozriedí. Mm -hmm. Čiže vo výsledku bude každý. Že veľmi... Víťaz môže mať málo percent, mm -hmm. ale tá väčšina bude rozriedená veľk medzi veľké množstvo. Mm, dajme si príkaz z Bratislavy. Myslím, že pán Valom mal okolo 35 alebo 38 percent. To znamená, nemal no väčšinu, mm -hmm. ale rozriedilo sa to. A druhá možnosť je, že sa podarí niektorému, väčšinou to býva ako keby jeden z vyzývateľov toho úradujúceho štatutára, že sa mu z toho podarí spraviť tzv. súboj dvoch. A v tej chvíli on začne na seba nejakým spôsobom stiahovať čas voličov tých ostatných, aby... Výrovna to nejaké... Ale to je, nie vždy, to stáva, je to relatívne veľké úsilie komunikačne spraviť takýto súboj dvoch. A skôr to končí tak, že, si, ako keby, že sa tie hlasy medzi sebou vykratia. V minulosti bývala taká v úvodzovkách pekná tradícia, že väčšinou pravicovej kandidáti si takto ako keby rozbili väčšinu teraz to vidíme, teraz už je to úplne pomiešané. A áno, môže to hroziť tam, kde je tam, kde je veľa kandidátov. Určite ale sú mesta, myslím, že v Trnave teraz ide byť nejaká veľká koalícia. Dneska som čítal, že dokonca dva kandidáti, alebo kandidát k presne, že ako keby sa rozhodli, že idú si spraviť akési primárky. Mhm. Že aby si rozhodli, áno. že ktorý ostane vo výsledku. Pred 5 rokmi bol niečo takéto vo VUC Banská Bystrica keď my sme boli jeden z agentúr, čo to ako keby meralo, sa merali mm. 5 alebo 6 kandidáti, že či sa im oplatí sa spojiť a podporiť pána Luntara staršieho, Pán? aby vytvorili silného kandidáta. Takže ako, stáva sa to, ale je to relatívne zriedka. No v tých košiciach to tak ale nevyzerá podľa tých kandidátov, no. kde teda aj Olano si postavilo pána Nariaša, ktorý v zásade e, mám pocit, že nie je. Ľudia si ho pamätajú skôr z také nejakej showbizovej scény ako poslanec nepatrí medzi tie výrazné tváre. Pán Trnka zase prišiel napríklad do podporu SAS po tej ano. kauze, ktorú mal na Vúcke. Na no tí ostatní sú také mená, buď regionál, alebo je tam ešte pán Búreš, ktorý je poradcom premiéra aktuálneho. Čiže tam vy, ako by ste to typovali, alebo trúfnete si v tomto momente z týchto mien, že či tam naozaj môže vzniknúť táto situácia, že nejaký vždy, dvaja strelia? Vždy má výhodu obhajujúci. Uh -huh. ale tí ostatní, napríklad uh, u pána Nariaša, on má naozaj ako keby výhodu v tom, že trošku známejšie meno. Mm -hmm. Trošku. A asi viac naozaj šobizovo ako, ako politické. Keď mám pocit, že on teraz relatívne veľa sa snaží komunikovať, Brancí zjavne to region. súvisí aj s tým, mm -hmm. že, že, Ale aj vo veľkej politike, že ako keby sa snažil dostať do tých médií, čo mm -hmm. je prirodzené. My častokrát, keď my chodíme po regiónoch robiť výskum, my to sa nedá tu od stola z Bratislavy. A o nám to tí ľudia hovoria, že aj keď je o komunál, že my to človeka musíme vidieť v tom veľkom televízore. Čo je ale veľmi ťažké a prakticky nereálne a, a, a ja želám mu príjmu k predvolenému vysílaniu. Nebudete mať dosť, dosť, hodín cez deň, lebo bude 8 krajov, 8 veľkých miest, možno ešte nejaké 2-3 miesta, kde budú zaujímavé súboje a budete potrebovať ďalších 10 kanálov, aby ste to pokryli, keď v každom budú 2 a 3 a v priemere. Mhm. Takže šance, že sa dostanú do toho veľkého televízoru je menšia, hlavne pre tých, ktorí nie sú veľké politike. A preto bude dôležitá známosť zmena. Bo ako náhle toho človeka nepoznáte, aký by som teraz podal meno nejakého, ja neviem, môjho spolužiaka zo strednej školy a opýtal sa, či podľa vás vie dobre bicyklovať, tak by ste asi podali, neviem, nepoznám ho. A v tejto situácii je veľa kandidátov, ktorí, keď ich vidíte na tom lístku volebnom a neviete ani zaťať, že kto to je, tak ak, nemáte, ak tam nejadete niekoho, koho poznáte a vyberete si ho, tak ste v zvláštnej situácii. Ak je tam niekto, kto je známejší, aj keď možno to nie je úplne vaša strana mm -hmm. alebo váš typ, tak poďte tohto aspoň poznám a zakruškujete ho. Ak nie, potom pozeráte hlavne v veľkých mestách, ak preskočíte na to, či je to politický kandidát ak zistíte, že tam nie je kandidát napríklad strany, ktoré vy doverujete alebo sympatizujete s ňou, tak potom vlastne až pozeráte na povolanie a možno ešte taký jeden efekt. Videli sme v minulosti zámeny mien. Do histórie pamätná VUC Žilina Peter Sagan na 4. mieste a keďže tento kandidát bol z v televíznej debate, takže všetci videli, že to nie je ten Peter Sagan. Napriek tomu je to krásny príklad toho, ako ľudia volia podľa známosti mena, mm -hmm. absolútne nie podľa strany alebo podľa povolania. Ono toto bolo aj v parlamentných voľbách, ktorá mi napadla pani Šebová, ktorú si mnohí spojili s tým, že ju veľmi nepoznali z herečkou Zuzanou Šebovou, a napríklad tak. Máme tam dvoch kotlebol, veľký a tak ďalej, tých mien je tam viac takýchto. A je to prirodzené, proste ľudia hľadajú, čoho by sa mohli zachytiť. Hlavne keď dostanú naozaj, ako som na začiatku hovorilo, 6 kandidátnych listín pred sebou dostanete, to je normálne človek nevie, či má na tom šúpať zemiaky, lebo je toho veľa a ktorou stranou sa to točí. A nie len u poslancov, ale naozaj, keď je veľa kandidátov, tak to bude problém. Preto to, čo by mali teraz robiť všetci hlavní kandidáti na primátorov, je, že pracovať na svoje známosti, lebo ja si myslím, že to bude veľká a peta, hlavne vyzývateľov, prierezom po slovom Slovensku. Meriam to a vidím, že tie čísla sú častokrát Častokrát budú veľkou výzvou, aby som to tak slušne povedal je pre vás prekvapením, ono to platí aj v tej veľkej politike, že ženy sa do nej až tak nehrnú, alebo teda nedostávajú sa na tie popredné pozície. Čo sa týka teda minimálne Košica, za Bratislavy, chýba mi tu nejaká žena, čo sa týka vúdsky alebo aj primátorského miesta. Je to prekvapením asi ja ani nie, lebo v týchto mestách si hádam ani nepamätám za ostatné roky, že by bola kandidátkou žena na primátora alebo v uh, Napríklad v Bratislave bývajú ženy starostky mestských, mestských častí. Ale nie, nie na tie vrchné. To je trále teda signál, keďže to volia rovnakí voliči ako volia primátora, že v preferencii voličov to nie je. Uh -huh. Keď sa im zdá, že je vhodná kandidátka, problémov z spravia starostku. Akože bez zaváhania. Uh -huh. a je to asi skôr odvahe ísť do týchto veľkých celkov, lebo sa hovorí, že ako keby primátorstvo v Bratislave, v Košiciach, to sú také malé ministerstva. Uh -huh. Aj počtom zamestnancov, aj tým rozpočtom, ktoré spracujú, a to, nazlo by som to, až problémov, ktoré riešia. Musia uh -huh. A zrejme je to nejaká dogma, že, že radšej nie. Tak by som to povedal. Keď keďže mali sme teraz nejaké signály, že by sa možno pokúsili aj nejaké kandidátky v Bratislave. Ale áno, musia byť, byť, dámy viac odvážne. Akože ľudia nemajú problém ich zvoliť, lebo keď ich volia za starostky, zvolia ich kľudne za primátorky. Čiže nie je to, to že sa strany boja nominovať ženy, skôr tie ženy ani až tak veľmi nemajú záujem z toho zatiaľ vyzhádza. Asi nemajú záujem, alebo by som povedal, že možno tie strany málo propagujú ženy, ktoré medzi sebou majú. Mm -hmm. Lebo u politika uh, už dávno neplatí, už od Margaret Thatcherovej to neplatí, že politik musí byť muž a myslím, že od Angeli Angely Merkelovej to vedia aj všetci na celom svete. Ale tie strany by ako keby si mali viac vyrábať takýchto... Poznateľné tváre vlastne. Poznateľné tváre, vlastne. ktoré mm -hmm. aby ukázali, že máme. Ja si myslím, že ľudia by tie ženy v pohode volili. Necháme sa prekvapiť, či ešte neprídu nejaké prekvapenia, keďže naozaj ešte dnešný 38. No. je ten deň, kedy môžu. Po 31. bude definitívne zrejme, kto bude mať záujem a kto bude bojovať. Necháme sa prekvapiť aj tým, či tento experiment, môžeme povedať, spojených no. komunálnych komunálok a župných volí prinesie ten efekt, ktorý politici chceli. Ja si myslím, že sa nevidíme a nepočujeme posledný krát s pánom Šíchom. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas. Ďakujem za pozvanie. O komunálnych voľbách sa budeme rozprávať. Dúfam, že nás budete pozerať a počúvať aj vy, milí diváci, pretože práve komunálne a župné voľby sú tie, ktoré sa vás bytostne dotýkajú v daných mestách, obciach či regiónoch. Prajeme vám ešte pekný deň. Počúvali ste 24 podcast, no a pekný deň vám praje Lucia Stráňavová. Do počutia, dovidenia.